zahájenie nových medzinárodných programov na ochranu detí a rodiny pod ochranou skutočného stvoriteľa. Wow! Unikátny nový projekt. Spojení mnohých národov, kde 3.9. odštartoval nový proces záchrany detí. Detí, ktoré nikto nechránil. Detí neviditeľných, ktoré volali, hľadali, načahovali sa a nik ich nevidel a nepočul. No týmto dňom sa všetko mení. Deti sa opreli o stvoriteľa. A my sa už len nemodlíme, ale konečne i konáme. Deti majú novú šancu na lásku, na vypočutie a na mnoho dobrého. Ďakujem všetkým.